Bém, zdravím vás, Anselmo. Hi, my name is Bim, Bim, Bim. Star paráni a paránky, vidíte, spadu banána, vítajte pri čtvrté časti, jak pak sú? My ideme teraz ďalej sa vrhnúť do skrašľovania môjho domčeka, už som ho konečne dokončil vo skrine a vyzerá takto, nejako, zvonka. Pardon, brat spadol zo stoličky. Máte v pohode? Tak to vyzerá zvonku, z prednej strany. Vyzerá takto v pohode, tak to je úplne pekný. Ale keď viete z druhej strany, to vyzerá ako panelák. Ale to ešte nejako upravím niečo. Chápete, no. Proste vyzerá to divne, nevadí. Spravíme ďalej. Ideme ho robiť teraz ten design domu vo vnútri, ako bude vyzerať. A tu som si nejak veci rozstiedil, tu mám bloky, tu mám takéto veci ostatné. A tu na dole chcem spraviť ešte sklad, to je zatiaľ takto urobené. A hore budem spinkať. Toto vyzerá takto. Tam mám postel zatiaľ a tu mám terasu. A my to chcem teraz upraviť z tejto časti. A hookshot to som... Uí! To môžem používať. Čo som to chcel. Ako začneme. Toto to chcem využiť, ale neviem, kde to dám. Fúha. Nejaký pekný tvar by sme tu mohli spraviť, ale neviem aký. Čo viem, odtiaľ to začneme. Som spravil blbosť. Iba tu do stredu to dáme. Čo sem? Nie. Takto, potom to bude pokračovať sem. Potom to bude takto, a potom to bude zase takto, takto. Hej, a takto sem. UPA! Prčic. A... Potiaľ to, tak hu. Takže tu bude ten lapis. Ups, tam nechcel, nevadí. A ešte sem by sme to mohli dať. Ja neviem, proste zatiaľ to necháme takto, ja to ešte určite prerobím, to vyzerá divne. Ale zatiaľ. Čo som to chcel ešte? Niečo si dať k posteli, nejako to tam vymyslieť. Takže to by sme mohli spraviť. Fúha. Čo ja viem, napríklad tu si dám takto, drevo. Maťo, nesmej sa, ja to mám vymyslené. Tu bude torčka. Poď sem. Tu bude torčka. A tu bude... Tu bude čestka. Alebo crafting table. Takto. Sem. Nie, tam bude... Tam bude čestka. Takto. Ups. Tak. Prečo si sa otočila takto? No to si robíš... Prdel zo mňa. Prečo sa to otočila na tú stranu? To tam nechcem. No to si... Čo s tým je? Prečo sa to tak otáča? A už to bude takto. Proste... Neser ma. Tak toto bude tak. A tu bude nočný stolík. Takto. Alebo nie, počkaj. To prčí sa neviem ako.
Ja neviem, začiaľ to necháme takto. Môj brat sa to šuľa po zemi od smiechu. Fajn, začiaľ to bude takto. A tu môžeme dať... Škoda, že tie sleby nejdu dať sem. Že by to šlo takto, ale... To je jedno, my tam dáme... Potrebujem hlinu. Hlinu a potrebujem si spraviť... Trapdory. Ešte trap drevo. Dobre, tak. Kvety si idem zobrať. Aha, tá líška naháňa to. Ptáčika. Zabil. Zjez ho. Aha, potkaník. Teraz mi už neujdeš, budeš so mnou bývať. Aha. To bude... Ako sa volal ten vratatuj, ten potkan? Neviem, ako sa volal. Ale nejako sa určite volal. Tiger! Tak, a zoberieme si aj sugar cane. Čo? Vest? Je nejaká dedina, aha, to je nejaká japonská dedinka, super. Teraz si poviem nazbierať rýžu. Len teraz. Kde si? Remy. Sa bude so mnou hádať, keď je to jasné, že sa volá Remy. Jaj, to je. Prípad. Tak. Nádhera! Ha! A tu na tie sugar cany by som si mohol dať niekde pred dom, nie? Alebo do domu. Pred dom si dám. Ale najprv musím vymyslieť, čo bude vo vnútri tu. To je dosť ťažké spraviť. Že by som toto presunul. PC. A dal by som ich... Čo ja viem. Fúha. No fakt neviem. Sem. Takto. Nesmej sa byť, Paťo. Prčíc. Ja toto tam preč, fuj, to je škaredé. To je sračka úplná. Nekomentuj, Maťo. 4, 5, 6, tak si presne to vyjde. Tak, ešte mám nejaké drevko. Tak. Ahoj, Remy. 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 Nie, to nebolo Renny. Tak to si pomýlil zase s inou rozprávkou, ty. No tak nejakou si pomýlil, ale bolo to Remy. Uvidíš, čo ľudia povedia. To je, však milí diváci, bolo to Remy. Remy. Chod s Remym niekam. Renym. Bože, Renny. Bože, ako ťa môže napadnúť taká sprostosť. Ako to môže byť Renny, keď to je Remy? Kurník šopa, Remy to je. Remy. Nechcú Rennyho, to je Remy. Ty si Renny.
taký magor tento Paťo. Ale nie. Čo s tým lapisom? Kam by ho som ho mal dať? Do koša. Do koša nie, do koša. To prčís, čo s tým? Remy, ako sa máš? Ticho, buď s tým Renym tvojim sprostým. Si myslíš, že to bol Renny? Je to Renny. A odkiaľ? Prečo si myslíš, že to je Renny? Je to Renny. To je Remy. Je to Renny, nevieš. Doprčiť, je to Remy. Je to Renny. Renny. Tu si dáme seplín. Tam vyrastie strop. A prd mi tu vyrastie, ako by to môže vyrast strop, ty težo. Bože. Ty tam vyrastieš. No a teraz si ešte spravíme... Oh, jaj. To je Renny. A nie, to bude zvonka, to bude zvonka. Ozaj. Ideme sa vyšpac. Kde sú monsters nearby? Ja mám na streche nejakého monstra. To je Remy. Potkan! Remy! Remy na mňa zautočil. A to nebol Remy, to bol veľký brat jeho. Gusto. Gusto? Gusto bol kuchár, tý ochutávač bol ten... Ten... Určite to nebol Gusto. Gusto bol ten kuchár. Poznám! Poznám rozprávky, ty težo. Ako môžeš sa volať Remy? Lebo sa volá Remy, chod si to pustiť. Gusto ochutnával. Gusto neochutnával, Gusto bol ten kuchár, ten tučný. Ten tučný kuchár. Ty si strašný blbý, veď ja ti vravím, že... Dobre, nebudem celú časť riešiť Remyho. Remyho, lebo to už je moc. Ja si to s tým vyriadím potom. Potom si s tým vyriadím. Teraz ideme sa venovať dôležitejším veciam. Takto. No tak Gusta ti oznamujem, že máš pravde, ale... Remy. Remy sa volal. Remy sa volal. Škorpionen. Ešte potrebujeme viac trapdoorov. Aha, ja mám crafting table. Takto. Ticho buď! Ja sa snažím tu na robiť dizajn. To je reálny dizajn. Lápis, lásak, lásak. No tak nebudem to. Teraz... Čo teraz? Čo teraz? Čo by som strávil teraz? Si toto tu budem musieť zväčšiť. Takto. Ah.
OK, a našiel som ďalšieho Remyho. Predstav sa som hľadať, nie je to Renny. Remy, kde šiel? Ja som ho tu videl. Kde je? A Remy! Remy! Poď sem, ideme k nám domov. Poď. A pyramída, tam pôjdeme teraz ešte. A ideme najprv s Remym 2 domov. Poď Remy. Tak. Ako sa tá mačka tejmnúť rybou, že? By som potreboval asi rybu. Ja som hladný. Zajačík. Králíček. Kde šiel Remy? Remy! Remy! Remy 2. Stoj. Á, tá mačka utočí! Kde je Remy 1? Remy! Remy! On ušiel! To stať nie. Či hore? Je hore? Remy! Kde si Remy? Mám sem... On zomrel! Remy! Remy zomrel! Do prčíc! Nebudeme doma cez zviera teraz. Jem sa zabiť, hej? Tak. Tak. Haha, XPčka mi všetky prišli naspäť. No teda nemám ich toľko ako predtým, ale... Mám. Takže... Čo som chcel ešte tie trapdory spraviť, že? Takže... Takto. Tak. Tá krása. Ešte tu na tietu. Ty na tietu? Ale nie je sranda. Nezatvárajte sa dvere predo mnou. Tak, ešte potrebujem ďalšie. Tak. Tak, 22. Teraz. Kde mám ešte okna? Tu na tejto strany. Hop. Tak. Pitvora. Už ho iba 2. Musím spraviť ďalšie. Tak. Všetko pozatvárame, fajn. Mám nejakú rybu. By som si tú mačku odchytil. Nemám ryby. Kurník. Mačička. Mačička. Ja chcem rybičku. Ideme si nachytať do lávy, ale nie. Tak, takto to spravíme. Jau. Som kopol do krabice. Od Razerov. Aha. Si môžem vlastne toto odložiť. A to zase odložíme sem. Tak. Tak. Ale nie srandujem. Ešte trapdory, koľko ich si potrebujeme. No ani takto spravíme z 32. Tak. A ideme si to hodiť. Ešte sem. Kelu. Ale ideš do vriky. Zlý trapdor. Oh, tak. Nadhera.
Mua, mua, super. A ideme sa vyspinkať. Mám nad hlavou trapdoor. Lols. Dobre. Napapáme sa. A čo by som tu ešte mohol pridať? Tu na by mohol byť... plot. Ale nie. Up! Wow, si to videli, aha. Za pecka. To... Rozmýšľam, čo tu dať. Fúha. Neviem, no vymyslíme to určite vo skrine. Tak, takto sa rozlučíme. Dúfam, že tak sa vám tento diel páči, like, áno, zanechajte like, ak nie, dislike, komentujte, nejaké otázky mi napíšte. A... dielajte samozrejme, treba, je to potrebné. No a dobre sa majte a z paradobostavajte, pa pa!